ja to zvládnem. Naozaj? Lebo to nezvládnem každý. Cez deň maket v nemocnici a večer v kasíne. To čo som počula? Vy v noci pracujete v kasíne a cez deň beriete služby v nemocnici? Ja len potrebujem peniaze, ja... Čo? Nehrajte mi tu na city, prosím vás. Nech sa páči, poďte so mnou. Mami, nehraj. Nie, ty sa do toho nepleť. Poďte. Mami. Valéria? Áno? Vy ste vedeli, že Diana v noci pracuje v kasíne a potom ohrozuje našich pacientov? Valika o tom možno nevedela, ale mňa by zaujímalo, ako na to prišiel doktor Varga. Bol som tam. Pracovne. Hrať ruletu. No, áno, bol tam pracovne. Na moju žiadosť. A veď aj Diana tam bola pracovne. Pred chvíľkou vám vysvetlila, že si potrebuje privyrobiť, pretože v tejto nemocnici nezarába dosť peňazí. Zrite sa, mne je úplne jedno, čo robia sestry vo voľnom čase, ale to, aby v noci pracovala v kasíne a hneď na to prišla do práce do nemocnice, tak to naozaj nestrpím. Jasné, jasné. Pán doktor Varga tam bol pracovne dokedy? Dokedy? No, dokedy? Do 4. rána. Videla som ho odchádzať. Pracujem na recepcii. Mm-hmm. Ale on v službe môže byť. Pozrite sa, to je úplne niečo iné. Aha, a prečo? Prečo? Pretože on je lekár a oni sú iba sestry? Pretože sestry sú tu iba plankton, ako sa pán Varga nedávno vyjadril, ale to, že vy budete mať takýto názor, žena vo vašom postavení, to by som naozaj nečakala. A čo spravíte? Budete štrajkovať, keď ju potrestám? Hm? Prečo sa Linda mohla vrátiť a dali ste jej druhú šancu po tom všetkom, čo spravila? Prečo by Diana nemohla dostať druhú šancu? A možno trošku mierne zvýšiť plat, aby si nemusela pribírávať v kasíne. Zvýšiť plat. Rebeka má pravdu. Hm?